deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Že máte také krásne tie očky. Dajte mi tady pušu. Ježiš Mario. A keď ja tu som nastaviana. No, ja też mám narodení. Ja to mám to. Velice pekne. Ďakujem. Ja to mám za sebou. Další, Friško. Friško, nech to je dálček. počkejte, dojdu, idú dať. Ahojte. Babinka ti dá. Ahojte, Tojček. Máš 3 ročky. Zase si takú včeličku urobila zvlášť. Krásne. Bude sa o ňu starať? No to. A ešte máš Kúpila metlu si skúpila. Metla v kúte stojí, roboty sa bojí. A ja už 3 ročky budem mať. Nič sa metla, nič sa neboj, naučím ťa zametať. Áno, a tu máš to ti budem odložiť, ešte ti to babinka dá. odložíš. A máš koľky. Kde to ty zkrát nemohla? Áno. A Miko, všetko dobre narodenie. Velice pekne, ďakujem. Ďakujem. Všetko najlepšie. Narodeninka. Aby si počúvala a nemala čeho? Flasy. Jak povieš, babinky? A ešte... Všetko dobre, ďakujem. Dobre, ja... Kúpiš si čokoládu? Je to kúpim hneď, to vám nebude lúbiť. No to máš. Tady je ukázané, že bude... Ale ty to ona ukáže. A čo si naše? Tak všetko má také niečo. Ty máš dáčekov a dáček. Díka, tu Vicky. No, ty máš tam dáček. Ruku prizáme, tam máme Kto dať. nám zavinčuje? Michal? Michal? Kto to je Ujo? Michal, no. Popíka babinko, ano, ty si babinka moja a ja som je to, že? Ona má smolku, Všetko dobré. Michalku, ako peknú, no nikto ju Manekína. nepochválil. Všetko dobré. Ďakujem. Ale nechváti, dobre, nechaj. Dobre, Micha si to... Ale áno, dobre. Aby mňa hlavne poslúchala, by mi mala zablahoželať. To čo tak? Kam máš? No, teď vás to snažila, neboj sa, nič. No, to je hlasné, lebo ty mi chýbajú, to máš pravdu, to si sila, aby si ja peníze, lebo ty nemám. Aha. Mami, Ukáž, čo tu stala? Počkaj, si mi to vinšova narodeníka. Ja ti nemôžem vyšovať? Ja ne? Tatinko ti to vinšuj a ja? Nemám. Maminka sa ti Nemáš. Práve. To sa tak nenosí. Čo? To je ten drobný. No poď, aj my si musíme dať dáček. Na dáček? A ja? Od maminky ja. No nebavte sa. Dobre, môžeme ti dať dáček? Nepískaj, Máro. Môžeme ti dať dáček? Babka. Niečo? Môžeme ti dať dáček? Tak ja. Všetko najlepšie narodeníka. Aby si byla zdravá a šťastná. A aby si počúvala môj kontakt. Áno? A môžem aj ja? A ideme ti dať dáček. Všetko najlepšie. Musíš zavrieť oči. Všetko najlepšie tvojim narodenkám. A veľmi ťa ľúbime a ideme ti ukázať dáček teraz od nás všetkých, dobre? Áno? Usmej sa pekne. Teraz zavri oči. Zavri oči. Zatvor očička. A idem ti dať veľký Zavri oči, dáček. maminka ti dáme dáček. Zatvor očička. Zatvor. Vašem? Nemôžeš. Nemôžeš. Zatvor. Zatvor oči. Zatvor. Zatvorené, silno. Zatvorené, stále. Zatvorené. Stále zatvorené. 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 Otvor. Jej, čo to máš? Čo to je? Čo to budeš robiť? Tešíš? Tešíš? Pozor tam. Čo to máš? Pekný darček.
No vykinkaj, ty vyskúšaj ty. Vikinka, No máte z vikinku. Podle z vikinky. Buďte stoj tam, aby one. Tu všetko, aby tam... Bože, to je strašný chlap. Pomalučky. Musíte rovnako, Vikinko. Hop, tak jak ona, to musíš aj ty jak ona, ne? To sa nedá, lebo Julia je má. To je krásne, no. To sa vám podarilo, krásne. Pozor, ne, do prostriedka. Na písmenka, choď na písmenka. Už sa to odstrelí. Odstrelí sa to. A nech sa